Miro, první závod podzimní ceny a hned stupně vítězů. Já myslím, že tam byl superstar z té pozice. Tak áno, to Lamborghini dobre štartuje. Jasné, že na tie GT3 ďalšie sme nemali, takže to som vedel, tak poslednú trošku som s nimi zabojoval a oni ma predbehli, pustil som ich a potom som pekne vozil. Dobrý závod, fajn. No a když to srovnáme, ty GT3, BMW hlavně, jako s Lambem, jak bys to ty srovnal? To BMW samozrejme to je GT3, to je auto, ktoré úplne ide technicky, to Lamborghini je v podstate také cupové alebo challengeové auto, čiže to je skôr taký celový, klasický cesťák, takže tam je veľký rozdiel. No, ty těch aut si vystřídal už strašně moc a vlastně střídáš průběžně. Jezdíš s Porsche, se Salinem, teďka s Lambem. Nedělá ti to problémy, že každý to auto má nějaký svoje a než si na to zvykneš? Tak už za tie roky som si celkom na to zvykol, ale jasné, že každé to auto je iné. Nemám s tým nejaký problém zatiaľ. Tady v Brně tě čeká ještě všechny závody nebo už jenom další sprint? Nie, ideme aj vytrvalosť, ideme všetko. My to Lambo teraz testujeme, skôr tak kvôli budúcej sezóne a hľadáme nastavenia, takže bereme to ako tréning. Nám už o nič nejde toho roku, sme mali takúto smolnú sezónu v tej zóne a som v českom a slovenskom majstráku, ale ináč také dobré testovanie. Ty jsi vlastně úřadující mistr, ale vypadá to na obhajobu letos? Nie, toho roku neobhajíme nič. Doma neobhajíme nič. No, nicméně, tak špatná sezóna to nebyla. Navíc seš teďka krátce pro zisku zlata ze 24-hodinovky v Barceloně, což je naprosto úžasný a gratuluji. Ďakujem. Volga to celkom išlo, išli sme aj v Dubaj, aj v Zandvoorte sme spravili celkom dobrý výsledok v tej 24-hodinovej sérii. Vyhrali sme triedu v tej Barcelone, to bolo super závod, tak 74 aut. No ale proste doma sme mali smolu, zo 4 závodov vytrvalostných sa 3-krát pokazilo auto a tam proti tomu sa nedá bojovať, preto sme trošku prešli na Lambo a skúšame teraz Lambo. Takže jestliže startoval dvakrát ve vytrvalostní sérii, která vlastně vrcholí v Brně na epilogu, z toho plyne, že patrně bys nechtěl chybět na epilogu. No bohužiaľ budem, lebo pre mňa je priorita azijská Le Mans séria, ktorá práve ten víkend začína na Fuji v Japonsku a budem v Japonsku práve ten víkend, takže bohužiaľ išiel som všetky závody tej 24-hodinovej série, ale to Brno budem musieť vynechať. No. Což znamená, že máš zábavu na zimu s tou sérií. To máme ako nejakú zábavu na zimu, tak. Aká je tvoje činnosť týmu Miro Konopky? Tak v HRCčku vlastne sme sa s Mírom dohodli, že by chcel trošku vlastne ten štandard povýšiť a aby to fungovalo nejak lepšie, čo sa týka tej technickej výdrže auta a vlastne nová technika. Tak sme boli s chalanmi na školení v Taliansku, priamo vo fabrike v Lamborghini a nejaké veci sme tam preberali, tak som tam išiel a ja povedal som, že tak to môžeme skúsiť a toto je vlastne druhý víkend s tým autom. Popri tom ešte tie vytrvalosti dávame spolu a ja si myslím, že zatiaľ tá Barcelona ukázala, že by to mohlo fungovať. A ty zřejmě rozhoduješ o tom, kdy se bude střídat, kdy se budou měnit pneumatiky a všechny tyhle důležité věci. Jasné, samozrejme po dohode s Mírom, ale to si povieme dopredu, tak potom už len sa to snažím nejak správne načasovať. Vieme, čo chceme a v Barcelone to našťastie vyšlo úplne perfektne.
jo, včerejší vytrvalost, asi nejlepší úspěch ze sezóny tady té zóny letošní. Tak v podstate bolo celkom slušné, viac menej to auto testujeme. Na jednej strane ako výsledok celkom dobrý, ale na druhej strane vnútorná spokojnosť moc. Proste neviem ešte stále to Lamborghini nastaviť tak, ako by som si ja predstavoval, čiže tam som aj dosť veľký prepad časom, možno to mohlo byť ešte trošičku lepšie. No, někteří závodníci říkali, že to strašně klouzalo. No, všem to klouzalo a klouzalo to aj mne teda. Já jsem tě viděl jednou v nájezdu do Farinky v tom stoupání, že se ti tam přimotali asi 2 auta a že jsi vlastně trošku vylítl na trávu a dokonce jsi tam musel ustát nějaký malý smyk. Vypadalo to docela drsně. Vzpomínáš si vůbec na tu příhodu? Áno, jasne, to bola taká najväčšia krízovka. Tam Tomáš Pekár sa tlačil na nejakého Slovinca a ten Slovinec proste ma nevidel, som z pravej strany predbiehal, on ma nevidel, on sa chcel vnúť Tomášovi a proste vystrelil ma vonka až na trávu, ale našťastie som sa stihol ešte dosť rýchlo pred tou zátačkou vrátiť na asfalt, že tam som to dobrzdil. Na tej tráve som vedel, že nesmiem brzdiť, som to pustil a podarilo sa mi dostať potom 3 kolesa hore na asfalt a tam sme to celkom ako vyrovnali. No ještě jsem viděl, že poměrně hodně využíváš výjezdu na ty panely vedle dráhy, třeba o 100 metrů dřív, než jsme se bavili o tomto místě, že tam vyjedeš vyloženě až téměř na trávu. Je to veľká pomoc? Ťažko povedať, že či to je pomoc, no som presvedčený, že áno, každý sa samozrejme snaží si spraviť čo najväčšiu ten polomer tej zátačky a proste tak sa jazdí vonka. Vonku všetci jazdia úplne na limite, jasné, že túto kopec ľudí je trošku aj tak šetrnejšie, že proste ide po tom asfalte a tak a oni jazdia všetci tak, takže proste idem tým štýlom, tým dravým štýlom od začiatku do konca, v každom kole proste využívať maximum, čo sa mi podarí. Myslím, že to je rýchlejšie, ale jasné, že sú tam aj kopec ďalších aspektov a podobne. Možno to tam viacej šmyknúť, človek musí byť viac opatrný, musí si to v tréningu dobre očahať, lebo niekde tie kamene šmykajú, niekde veľmi spomalujú tie pásy trávové, ale úplne to je fajn, tu sa dá cesto dobre jazdiť. Takže spíše to tá veľká skúsenosť svých mnoho zahraničných startů. Skôr je to to, že áno, dosť veľa jazdím von a proste snažím sa prispôsobiť také tej tendencii, aspoň aká je vonku, že tak sa jazdí von, tak jazdia všetci tí vynikajúci jazdí, ako je Tomáš Enge a Jarek Janiš a Erik a proste títo chalani, ktorí aj český, aj slovenský, alebo Štefan Rosina, myslím, že to všetci jazdia veľmi podobne. No i ti svetoví. No tak tí sú ale moc vysoko, hovorím o tých našich dobrých.